Takto má vyzerať politika a riadenie krajiny v takejto krízovej situácii? Myslíte si, že sa takto bavia nemecký kancelár so svojimi koaličnými partnermi? Myslíte si, že sa takto baví prezident Macron vo Francúzsku alebo rakúsky kancelár so svojou koalíciou, keď ide o to, ako prijať balíky pomoci? Myslíte, že sa takto rozpráva premiér Moraviecky alebo premiér Orbán? Tak premiér Orbán sa, chváľa Bohu, nemusí ani s nikým rozprávať, lebo vládne sám. Ale takto má vyzerať politika v situácii, kedy Slovensko ide naozaj dolu vodou, bude mať jeden z najslabších hospodárskych rastov, jedný z najhoršie rozvrátených verejných financií, bude najviac postihnuté vojnovým konfliktom a toto my máme na čele nášho štátu. Takúto skupinku ľudí, samolúbých, ktorí riešia samých seba, kašľu na ľudí, ktorí tu poctivo pracujú, žijú alebo ktorí tu chcú slušne aj dožiť. Jednoducho, celkový ten spôsob, akým sa Igor Matovič ako minister financií zhostil úlohy narábať s verejnými financiami, je jednoducho nepriateľný. Tento človek si rozhadzuje miliardov halabala bez toho, aby nám vôbec povedal podstatu. My sme dodnes aj napriek jeho bombastickej včerajšej tlačovej konferencii nevideli konkrétny návrh. Na jeho Facebooku je kopec tabuliek, prepočtov a neviem čo, ale v skutočnosti nie je na stole jeden ucelený návrh. A pritom hovorí, že ide minúť na budúci rok viac ako 1 miliardu eur z peňazí nás všetkých. Preto by asi malo byť úplne logické, že to by sme mali niekde aj vidieť. A nie len opozícia, ale aj ľudia, odborníci, ale hlavne občania by to mali niekde čierne na bielom vidieť. Pretože jednoducho to, čo on rozpráva, sa zatiaľ nedá nikde overiť. S ničím ho nevieme konfrontovať, s ničím nevieme robiť žiadne prepočty, pretože tento človek, okrem tých svojich tabuliek, neukázal nič konkrétne. Ďalej hovoril, keď sa stal ministrom financií, že on bude obracať každé 1 euro a bude naozaj sa snažiť hospodárne narábať s peniazmi. A tu, bez akýchkoľvek dohôd, bez akýchkoľvek prepočtov, jednoducho, ako si to on ráno zmyslel, tak začína miliardu na Slovensku míňať. A to už nehovorím, aký je ten návrh nedokonalý a koľký všetkých obchádza, ale o tom Hlas rozpráva už veľmi dlho a budeme o tom hovoriť aj dnes. Nevieme, skade chcú na to zobrať peniaze, raz chcú zobrať samosprávam, potom chcú zobrať 100 najväčším firmám, potom niektorým tým 100 najväčším firmám nie, potom už ani samosprávam nie, nejakým to chcú kompenzovať, jednoducho čistý chaos.